Takže, ahoj lidi, moje jméno je Unfasker, já vás vítám u dalšího videa Todáci News a je tu so mňou v pozadí znie meno Katuš. Áno, to predávam na notebook, budete ho trošku lepšie počuť. No. A som Jorvik si typovala, čo ste si mohli všimnúť, pretože sú tu nové veci, akože 4 pre postavu, takže si ideme pozrieť na tento obchod, do tohto. Áno, pravdepodobne to zrychlím, čiže to strihnem a znova natočím, alebo to respektíve strihnem tak, že to strihnem na tomto, na slničku. Takže dúfam, že to nezabudnem a dúfam, že toto všetko nebude zrýchlené. Tak hej, tak sa ospravedlňujem, pretože som retard. Áno, a ešte som vám chcel niečo povedať, ale neviem čo. Konský trh Eddie a Ferdinand sú presťahovaní do Silver Lake. Wow. Hej, to som chcela akorát povedať, čo mi kradne slova. Forpingta pláž, čo tam boli tie veci, s tým tá pesnička, to party, alebo tá party, respektíve slovenský spisovne zmizla, čiže príde asi až na budúci rok. Čiže rest in peace. Tak ideme na to oblečenie, takže dúfam, že tam niečo nájdem. A teraz by to malo byť už teraz. Rýchlené, možno odteraz. Ládi. To zavrieme a ideme si pozrieť tie topy. Dneska mám nastavenú norštinu, takže dúfam, že vám to nevadí. Chcem si toto skážeme sa rozhodli, že budeme každý deň, že si meníme jazyky. Takže... To bude nevčieraček. Hej, čo už bude? A potom budeme ešte raz, či? Uvidíme, ja to ešte mala si. Alebo video nemala. Tak video by si dali taliančinu. Tak tam bude. Jej, má to reading 8. Aj, toto má reading 8. Wow. Tak spomeniem, že prepáčte, ako uvidíte také zálegová také paško. Pomaly dám dole, hej, že mi to ide rýchlo, pretože to je hrozné. To som to lagujem. A s tým rýchlením si vlastne neuvidíte žiadne lagy. Keď si to zrýchlim, tak nevidíte žiadne lagy, si nevidíte teda. To je pekné. To je lak. To je v tom lak. Pozrieme takto. Toto bude zrýchlené proste. To červené modré tričko, to musím mať. To si musím kúpiť. A tam taký kôň. No, chudiatko. Je čeresnička, tričko s čeresničkou. Aj dúhou. Dobre, ideme na leginy. Lak. Dobre, tu by som povedala, že je lak. Nie lak, ale šlak. Šlak. To keď sa mi nepáčia. Nepáčia. Dobre ti? Tie sivé leginy sa mi celkom páčia, to dá na ten set asi na tie sivy, keď budeme mať. Vieš čo máš celé šedová? Tak jemu by som dala ten set, asi. Ale dvojky s Jakubom. Ja jem už aj tieto leginy. Ja to tak pomaly ukazujem, si to môžete všimnúť, že úplne pomaly nejde úplne rýchlo. Keby som na nás zrala, tak úplne toto presehlo, tak viete ako, ja prosím cítim. Pekne. To sa dostane nakoniec, teraz ideme na helmy. No, takže tu je nejaké nové, asi nevieme, čo je tu nové. Lak, sorry. No hovor niečo vole, ste ticho, bol dneska. Ty si prešiel? Chudiatko moje, zlatučké, malinké. Rukavice. Malinké. 13, hej? Takže 14, ja už je pridávam. Tu sú pupavičky. No sami 69 dám. No ty kokos. Tu máš 69 peračník, hej? Si jaká pani, vole. Jaká šéfka z teba? To banky. Čo sú to banky? Strašne divné. Myslím, že sú nové.
červené, divné a tak. Dobre, no tak ja teraz asi to prestriem a neviem, asi už nie je nič, máte 4 keď odločenie tam boli. Takže to je posledný obchod, to myslím. A je. Takže ja to prestriem a uvidíme sa až v Joriku. Takže som tu. Ako vidíte, u Sunfielda, no u Filipa, jeho statku, Sunfield, sa to volá. Tento quest by ste mali mať, ak budete mať dokončené túto reputáciu, čo je tu, zbieraním od Filipa kvety pre Martinu, niečo také. Takže klikneme na Freju a máme tu úkol. Vôbec neviem, čo tam píše, ale tak máme pomôcť Freji. To viem, že som potvrdil. Čivo, takže tu budeme hľadať nejaké veci, niečo také, ale tak. Ja to pozerám robí. Je to niečo. To budeme nejaký papier, alebo to čo je? Tak sa hej? Nejaký papier. Takže tu nie je nič. Nie je nič, takže bude tam padnúť. A, vidím, tak som tu. Áno, bude. A boli tu nejaké papierky, áno, dobre som vratila. Thanks for paper, Freji. To sa jedný započkať. Ďalší quest. No ty vole, a teraz ideme podiť, no. Toto pravdepodobne vyzerá tak, že to podiť. Keď, poďme stoličku. Stop. Slyšať? Poďme sliepku. Ja sa na to. To bol gamer, myslím. Áno, a možno aj som zasekla. Áno, si zmoličím, takže... No. Kone, selfie! Chudák. Čo mu robíš, zbytku? Ja sa naučila. Takže pochutili sme. Pozrieme. Zase niečo ideme robiť. Niečo to je. Zbierať niečo. Niečo. 2, 3, 4. Dobre. Máme to, teraz ideme na ďalší quest, čo tu bude. What? Svoj čas si na brášku? Nebo to nejaké prečo? Fúha, to konečne som našla. To bol nejaký úlovok? What the fuck? Čo je? Fúha. Poďme do búchania. A ideme za Ameliou. Takže, zrazu ideme ku Amelii. A venové, akože nejaké búchanie, tak sa na to nejako prerábajú a takú séru. Už to je koniec. Asi osreli. A späť. Takže som dorazila zase. A teraz neviem, čo mám robiť. OK, takže ja to prestihnem a uvidím sa až kedy som tu je. Ľudia, teraz som zažila veľmi veľké utrpenie s mojou retardáciou. Stačilo ísť odhentiaľ sem, tu chytí toto a toto, to nie, to je tvor. Zaniesť to jej. Potvrdí to. Viete, mám už nastavenú angličtinu, aby som tomu lepšie rozumela. God, the snake traps and talk to Freya. Presne. Ale ja som ho tam predtým nevidela, ale by to tam svietilo. Chápeš to, čo to je? To je hrozné. Aha, obrať, zase, preštíknúť. Obrať, dať, preštíknúť. Je tu teraz so mnou môj Lerinko, pekný, ako ste si mohli všimnúť. Freja, čo tu tancuješ? Žiadna disko to nebude, si to nasrána. Set audio, Hadi. Vy ste ale hadi. Hadi. Vy ste ale hadi. Hadi. Vy ste ale hadi. Prečo musím chodiť dole z koňa? Niekto to mi nešiel dať z koňa. Musím ísť dole z koňa. Úžasné. Úchvatné. A čo, ale tak... Tam sú skaly. Ja som sa tady dostal ďalej. A teraz tam niekde v prdeli dvore. Ešte tam zase. Stoj! Dobre. Dávam tie traps na toto. Snake traps na trávu. Teraz to ide potvrdiť.
Aha. No, dobre. Takže vidíme sa až zajtra pri druhom dni tejto hovadiny s hadom. Freja tu má hodiny, takže dáme like na to. Aj ty daj like. Dobre. Tak my sa s vami lúčime. Nuďte sa, hrajte Zezo, čakajte na Frejnej úkol, ktorý bude zajtra, alebo si kúpte toto pre spanie a prespíte to, je tu Regan. I'm my dad. Daddy! Ešte zamávala, dobre. Takže, no, takže ja sa s vami lúčim, hrajte Zezo a papa! Zajtra! Aj Regan mala. Takže